Sú filmy, ktoré máme stále na očiach, v kinách, televízii či na DVD. Sú filmy, ktoré však zapadli prachom. Myslím si, že aj tie sú zaujímavé. Musíme ich len nájsť, pustiť ich a svoju krásu nám ukážu práve v tomto čase. Prvomájové oslavy boli v 60. rokoch minulého storočia veľkolepé. Režim pod vedením komunistickej strany chcel ukázať svetu, ako pracujúca trieda oslavuje Sviatok práce. Na 1. mája od 7. ráno vyhrávala dychovka. Zamestnanci slovenskej armatúrky Mijava mali v tento deň možnosť ukázať svojim deťom pracovisko, kde chodievali každý deň za prácou, v tej dobe i v sobotu. Chlapi si prevzali zástavy a transparenty a všetci sa zhromaždili pri hlavnej vrátnici najväčšieho zamestnávateľa v Mijave. Sprievod sa potom pohol cez ulicu 1. mája. Ľudia to vtedy vnímali z rôznych pohľadov. Niektorí to robili z presvedčenia a hrdo niesli zástavy, ale mnohí boli v sprievode dobrovoľne na silu za 50 korunovú odmenu alebo vidinu vyššej kvalifikačnej triedy. Hlavná tribúna bola postavená na námestí pri pamätníku osloboditeľov. Na úvod oslav odznela československá sovietská hymna, nasledovali príhovory funkcionárov, pod tribunou nadšene mávali zväzáci, pionieri a iskričky. Po oficialitách nasledoval kultúrny program, ktorý v roku 1963 uviedol učiteľský spevácky zbor pod dirigentskou taktovkou Štefana Čuvalu. Väčšina ľudí však vnímala prvomájové oslavy ako možnosť stretnúť sa s priateľmi pri poháriku a cigánskej pečienke. V 60. rokoch minulého storočia začali mladí ľudia objavovať gitaru. Aj na Mijavskej tribúne sa už vtedy predstavila gitarová mládežnícka skupina.
vyvrcholením programu, tak ako je na Myjave zvykom, bolo vystúpenie folklórneho súboru Kopaničiar s ľudovou hudbou pod vedením Jana Hluchého.